Ahojte pletierky, vítam vás na svojom kanáli Jednoduché pletenie. A v tomto videu mám pre vás takýto vzor. Sú to také predĺžené vrkôčiky. Tento vzor je elastický, plný, vhodný tak pre pánov, pre dámy, ako aj pre deti. Na rôzne pulovere, vesty, svetre, čiapky. Z opačnej strany tento vzor vyzerá takto. Ak si takýto vzor chceme pliesť, potrebujeme nabrať počet očiek, ktorý je deliteľný 12, plus 9 očka doplňujúce kvôli symetrii vzoru. A pri tomto vzore sa nám opakuje 8 riadkov. A my si teraz spoločne týchto 8 riadkov prejdeme, aby ste si vedeli aj vy sami takýto vzor upliesť. Takže ja som si tu na ihlicu nabrala ten základný počet očiek, to znamená 12 očiek a plus 9. A idem pliesť prvý riadok tejto vzorky, ktorý je na lícnej strane. Takže pletiem 3 očka obrátené. Nasleduje hladké, obrátené, hladké. Znovu 3 obrátené. Opäť hladké, obrátené, hladké, 3 obrátené, hladké, obrátené, hladké a riadok ukončím 3 obrátenými očkami. A ideme na druhý riadok a tejto vzorky. Druhý riadok a všetky vlastne riadky na rovnej strane pletieme rovnako. Takže v podstate tak, ako sa očka javia. Takže 3 hladké očka, obrátené, hladké, obrátené. Znovu 3 hladké, obrátené, hladké, obrátené, 3 hladké, obrátené, hladké, obrátené. Riadok ukončím 3 hladkými očkami. Nasleduje druhý riadok tejto vzorky. Čiže sme znovu na lícnej strane. Druhý riadok pletiem 3 obrátené očka, hladké, obrátené, hladké, znovu 3 obrátené očka, a na ďalšie 3 očka budem krížiť. A robím to týmto spôsobom, že vyťahnem 3 očka z ihlice, čiže nepoužívam pomocnú ihlicu. Ďalej medzi prvé a druhé si dám ihlicu a naberiem vlastne to posledné očko. Respektíve medzi druhé a tretie očko naberiem prvé. Vrátim na ihlicu, následne
si pomôžem touto pravou ihlicou. Vrátim aj druhé očko na ihlicu a prvé. A tieto 3 očka pletiem hladko, obrátené a znova hladké. Nasledujú 3 obrátené očká, hladké, obrátené, hladké a 3 obrátené očká. Čiže v podstate v prostriedku som krížila, čiže keď máme väčší počet očiek, tak krížime každý druhý tento vrkôčik, čiže prvý nie, druhý, ďalší nie. Ak by bol ďalší, tak by sme ho krížili a takto striedavo. Nasleduje 4. riadok na rubnej strane. Na rubnej strane pletieme všetky riadky rovnako, čiže tak, ako sa očka javia. Takže v našom prípade sú to 3 hladké, obrátené, hladké, obrátené, znovu 3 hladké, obrátené, hladké, obrátené, 3 hladké, obrátené, hladké, obrátené. Riadok ukončím 3 hladkými očkami. A nasleduje 5. riadok na lícnej strane. 5. riadok si upletieme tak, ako sa očka javia. Takže 3 obrátené, hladké, obrátené, hladké, 3 obrátené, hladké, obrátené, hladké, 3 obrátené, hladké, obrátené, hladké. A riadok ukončím 3 obrátenými očkami. Nasleduje 6. riadok, ktorý je na rubnej strane. Takže 3 hladké očka, obrátené, hladké, obrátené. Znovu 3 hladké, obrátené, hladké, obrátené. 3 hladké, obrátené, hladké, obrátené a 3 hladké. Nasleduje 7. riadok na lícnej strane. Teraz budem krížiť v podstate tieto vrkôčiky, ktoré som predtým nekrížila. To znamená, tu nás sme krížili, takže tieto budeme teraz a tento nie. To znamená 3 obrátené očka, a ideme si krížiť. Tak, čiže vlastne vyťahnem si 3 očka z ihlice. Oni sa nám pekne takto rozdelia. Čiže medzi tieto 2 očka vsuniem ihlicu a naberiem to prvé očko. Potom pomocou druhej ihlice si vrátim aj to zozadu očko a ešte jedno spredu. A hneď si upletiem hladké,
obrátené, hladké. Nasledujú 3 obrátené očká. Tu na teraz nekrížime, toto si len upletieme hladké, obrátené, hladké. 3 obrátené. A tieto 3 očka budeme krížiť. Čiže znovu vytiahnem si ich z ihlice. Medzi to druhé a tretie vsuniem ihlicu a vrátim na ihlicu to prvé očko, následne aj druhé, respektíve to, ktoré je vzadu. A takisto predné očko, následne predné, posledné. A hneď si ich upletiem. Prvé hladko. Druhé očko obrátené. A hladké. Posledné 3 očka obrátené. A nasleduje 8. riadok tejto vzorky. Takže znovu pletieme tak, ako sa očka javia. To znamená 3 hladké, obrátené, hladké, obrátené, 3 hladké, obrátené, hladké, obrátené, 3 hladké, obrátené, hladké, obrátené a nakoniec 3 hladké očka. Takže sme si spoločne teraz vlastne prešli tých 8 riadkov, ktoré potrebujeme vedieť pre pletenie tohto vzoru. Ak by sme v pletení pokračovali ďalej, išli by sme znovu od prvého riadku a vlastne opakovaním týchto 8 riadkov nám vzniká takýto zaujímavý vzor, takéto predĺžené vrkôčiky. Tak dúfam, že sa vám tento vzor páči, že vás zaujal, že si ho možno vyskúšate, prípadne aj využijete v nejakých svojich prácach. Tak vám prajem všetko dobré, veľa úspechov a veľa radosti z pletenia. Majte sa krásne.